Všetkých pozdravujem dnes na tému Dominik Tatárka. Slovenský spisovateľ Dominik Tatárka žil v rokoch 1914 až 1989 a vo svojej tvorbe zachytil celé toto turbulentné 20. storočie. Všetky politické deje, ktoré hýbali 20. storočím, všetky myšlienkové deje, ktoré hýbali týmto obdobím, ale aj celkom prirodzene všetky procesy, ktoré hýbu každým z nás. Predovšetkým proces akéhosi hľadania. Hľadania miesta v tomto svete. Odpovedanie si na otázku, na čo som tu. Ako žiť autenticky, ako žiť slobodne. Aký to má celé zmysel. Už Tatárková prvotina, zbierka pros v úzkosti hľadania naznačuje, slovom úzkosť, že toto hľadanie vlastného seba vyjadrenia sa, hľadanie jakéhosi zmyslu existencie nie je rozhodne jednoduché. Prirodzene tento názov naznačuje aj koketovanie s dobovo populárnou filozofiou existencializmu, či už táto väzba s touto filozofiou bola vedomá alebo nevedomá, či bola zámerná alebo intuitívna. Pravdepodobne dobový pocit, že človek sa ocitá z voči v oči situáciám, ktoré treba riešiť, pociťuje akúsi úzkosť, možno až strach, ale je si vedomý faktu, že musí voliť, musí voliť nielen seba a svoj život, ale že svojou voľbou často ovplyvňuje aj životy iných. Tento pocit bol v danom období zrejme všeobecne rozšírený. Bez ohľadu, bez ohľadu na to, či veríme, že tvorba Dominika Tatárku má bližšie k existencializmu Jean-Paul Sartre alebo Gabriela Marcela, alebo či veríme v to, že jeho prózy sú blízke prózam Alberta Kamiho, ktorý sám seba za existencialistu neoznačoval. Každopádne Dominik Tatárka sa snažil sledovať deje okolo seba. Všimol si fascináciu francúzskym surrealizmom, všimol si tú nadrealistickú vlnu na Slovensku a v intenciách toho vytvoril krásne dielko Panna Zázračnica o, akej, o akejsi osudovej žene, ktorá vplýva na mužských protagonistov vo vtedajšej bohemskej Bratislave 40. rokov 20. storočia. Bratislava 40. rokov 20. storočia však nebola len bohemskou, ale bola to aj metropola maličkého štátu v Strednej Európe, vojnovej Slovenskej republiky, ktorá však bola v područí Veľkonemeckej ríše, a ktorej vláda, ideológia neskôr bola posmešne nazývaná klérofašistickou. Toto obdobie Dominik Tatárka zachytil v románe Farská republika. Pravda, jednotlivé vydania tohto románu sa trošku od seba odlišujú v závislosti od toho, či si všímame prvý pokus bezprostredne po napísaní alebo či si všímame jej neskôršie prepracovanie a úpravy. Prepracovanie a úpravy to je bežná vec, predovšetkým po nástupe komunizmu. Aj e, románová novela, prútené kreslá má viacero podôb, aj samizdatové texty Dominika Tatárko, ktoré nemohli oficiálne výsť majú viacero podôb, a to dokonca nie len písaných podôb, ale aj podôb audio, audio nahrávok. Takže e, nie je nič nezvyčajné, ak sa stretnete v knižniciach s tým, že e, sú dvaja ľudia, ktorí si požičajú tú istú knihu a predsa to nie je tá istá kniha. Dominik Tatárka takisto nie je jednoznačný má vo svojom živote aj viaceré miesta, v ktorých zakolísal predovšetkým rané 50. roky. Ani nie tak tým, že súd poplatný dobovému komunistickému režimu napísal diela ako napríklad Radostník alebo Družné letá, ale skôr tým, že vo viere, že práve komunizmus je tou myšlienkovou bázou, ktorá spraví ľudí šťastnejšími, tak zabudol na to, že jednostranné videnie sveta nemusí byť vždy to správne a sám dokonca v denníku Pravda vyzýval na to, aby obvinenej skupine v politických procesoch bol udelený najvyšší trest, trest smrti. Neskôr však u Dominika Tatárku prišlo k akémusi uvedomeniu si faktu, že tomu nie je tak že komunizmus má aj svoje negatíva, nie len svoje pozitíva a že by sa patrilo demaskovať spôsoby, ktorými sa v danom období žije. Ten pokus o demaskovanie prišiel na konci 50. rokov 20. storočia, keď sa k ľuďom dostal fantastický traktát z doby konca stalinizmu s názvom Démon súhlasu. Václav Havel nazval tento démo, tohto démona súhlasu, túto knižočku ako výkrik prozžení, ako nejaký symbol, svedectvo o tom, že ako keby padli, padli šupiny z očí Dominika Tatárku, tento príbeh je veľmi prostý, v podstate nemá nejakú veľkú literárnu hodnotu. Rozpráva o chlapíkovi, ktorý sa volá Bartolomej Bolerás a ktorý zahynie pri leteckom nešťastí, cestuje s veľmi vplyvným ideológom a politikom menom Valizlosť Mataj, i helikoptéra sa zrúti, im sa pri nehode otvoria lepky premiešajú mozgy. A paradoxne možno najdôležitejšou vetou tohto príbehu je už prvá veta, nad ktorou je hodné sa zamyslieť a to je veta Stroskotál som. Stroskotál som nielen reálne, teda že som sa zrútil s tou helikoptérou, ale stroskotál som aj ľudsky. A to preto, pretože som stratil schopnosť mať vlastný názor za každých okolností. Je to dozaista fenomén nielen typický pre obdobie komunizmu a každý z nás i z vás sa s ním veľakrát stretne. Súhlasím so všetkým, čo povie môj nadriadený, bez ohľadu na to, aký mám názor, lebo súhlasím verejne, chcem mať pokoj. Alebo preto, že mám strach, pretože jednoducho si netrúfam vyjadriť svoj vlastný názor. A len čo sa doba zmení, len čo môj nadriadený zmení názor, automaticky súhlasím s tým, s čím som včera nesúhlasil. A s tým, s čím som včera súhlasil, s tým automaticky nesúhlasím. Démon súhlasu zabezpečuje prirodzene pokoj, ale len ten vonkajškový nezabezpečuje pokoj duševný. A tu je tá otázka, čo je viac. Mať istotu zabezpečenia materiálneho, hmotného, alebo takzvané byť schopný sa pozrieť sám sebe do zrkadla. Valizlosť Mataj, keď si vypočuje od Bartolomeja Bolera za viaceré výhrady k dobovému režimu, prirodzene s ním súhlasí, ale súhlasí s ním súkromne. Mimo sluch, mimo zraku, mimo uši, kohokoľvek iného. Áno, jasné, jasné, Bartolomej, súhlasím s tebou, máš pravdu, ale súhlasím s tebou, nevypovedané, len ako, len ako súkromná osoba. Pretože len čo sa dostanem na pódium, len čo som vo funkcii, len čo reprezentujem režim, v tom momente pochop, nemôžem s tebou súhlasiť, v tom momente totiž musím niečo hlásať nejakú ideu, ktorá platí dovtedy, dokiaľ nepríde idea iná, ktorá ju nahradí. No a kto o tom rozhoduje, že príde idea iná, s ktorou budeme súhlasiť zajtra, už rozhodujú oni. Oni, tam hore, tí, nad nami. Kto to je? Oni. Je to strana, je to všeobecná mienka, je to niekto, kto skryto manipuluje ľuďmi. Každopádne, valizlosť Mataj, e je ideou naťahovaný ako ten Mataj z romantickej rozprávky, ako ten bájny grécky e, hrdina na to prokrustovo lôžko, ano, naťahujú ho, utínajú z neho jednotlivé časti tela a on e, sa nevie z tohto vymaniť, jednoducho už stratil vlastnú autenticitu, stratil vlastné ja, a stáva sa z neho len figurka, ktorá súhlasí so všetkým, s čím sa práve patrí súhlasiť. A len čo mu príde iné nariadenie, automaticky ten démon súhlasu ovládnia jeho, a s tým, čo včera súhlasil, tak na druhý deň už súhlasiť pokojne nemusí. Takáto roztrieštenosť medzi verejný a súkromný život bola fenoménom, v ostatných desaťročiach pomerne bežným. No, doma sa o niečom rozprávalo, o čom sa nemohlo rozprávať na verejnosti a opačne. Fakt, že sme démonmi súhlasu a že tento fenomén bohužiaľ pretrváva aj dodnes, je v podstate faktom, ktorý zrejme cítime všetci. Meno Bartolomej Bolerás je menom, ktoré by sme si mali zapamätať predovšetkým preto, pretože meno Bartolomej je dozaista menom, ktoré istým spôsobom je druhým ja Dominika Tatárku. Je to postava štilizovaná ako zachytenie istej fázy zmýšľania či už samého autora alebo jeho generácie. Možno práve preto meno Bartolomej použil Dominik Tatárka aj v románovej novele Proutené kreslá zo 60. rokov 20. storočia. Táto románová novela je spomínaním. Tvári sa ako spomínanie si Bartolomeja Slzičku, ktorý na konci 50. rokov 20. storočia cestuje na podnikový výlet k Balckému moru do Polska a tam na pláži Balckého mora sa usadí v prútených kreslách, na teraz pozoruje more a začne sa zhovárať s akousi Jarmilou, dovtedy mu neznámou ženou. Rozpráva je o tom, že on pôsobí ako vyslanec firmy zaoberajúcej sa distribúciou kníh, v tom čase pravda štátneho podniku, a jeho cieľom je získať predplatiteľov pre jednotlivé edície vydávané vydavateľstvom, ktoré Bartolomej reprezentuje. Zároveň otvorene povie Jarmile svojej spoločníčke, že jeho nástrojom získavania ľudí, a to špecificky žien, je rozprávanie príbehov. Príbehy Bartolomeja sa dotýkajú navonok lásky, niečoho, čo by tie ženy malo osloviť, ale v skutočnosti sa dotýkajú predovšetkým snahy o nadviazanie komunikácie človeka s človekom. Táto scéna Bartolomej Slzička sedí na brehu Váckého mora a rozpráva Jarmile. Sa k nám vráti aj na konci románovej novely Prúdené kreslá, keď sa znovu Bartolomej otočí na Jarmilu a mnohé veci jej dopovie, dovysvetlí. Práve tento záver je tak troška na škodu, pretože mm, minimálne pre mňa osobne texty, ktoré menej dopovedia, menej ako keby didakticky, učiteľsky to vysvetlia, sú tie zaujímavejšie. No už ale zrejme dobová požiadavka, e, píšte polopatisticky, píšte jednoznačne. E, z 50. rokov 20. storočia zanechala v Dominikovi Tatárkovi isté stopy a preto cítil potrebu dovysvetliť príbeh, ktorý tej Jarmile práve porozprával. Nože čo je to za príbeh? Je to príbeh jeho samého Bartolomeja Slzičku z čias konca 30. rokov 20. storočia, konkrétne zo zimného semestra školského roka 1938-39, keď ako študent Karlovej univerzity, filozofickej fakulty, konkrétne odboru francúzsky jazyk a literatúra, československý jazyk a literatúra, odišiel na študijný pobyt do Paríža na Parížskú univerzitu Sorbona. Je to v podstate jednoduchý príbeh, ktorý rozpráva o tom, ako v čase nedlho po. Historicky v veľmi temnom období našich dejín, teda po mníchovskom diktáte, prostredníctvom ktorého Nemecko, Taliansko, Francúzsko a Veľká Británia rozhodli o tom, že Československu budú odňaté miesta, kde žije nemecká menšina. Bezprostredne po tom, čo mnohí československí vojaci v nádeji na obranu voči Nemcom mobilizovali a obsadili mnohé pohraničné pevnosti, tak ako ich poznáte aj na Slovensku popri rieke Morave, také malé bunkre betónové. Bezprostredne po tom, čo sme sa bez boja vzdali a naši vojaci späť demobilizovali a vrátili sa k svojmu životu veľmi trpko sklamaní, náš študent využíva poslednú šancu uniknúť a odchádza do Paríža prechádza Nemeckom, radšej nechce nič vidieť, je plný úzkosti a prichádza do Francúzska, ktoré zradilo. Zradilo Československý štát, zradilo Československý národ v dobovom ponímaní Čechoslovakistov a náš hrdina Bartolomej Slzička sa cíti byť reprezentantom tohto jednotného Československého národa. Keď prichádza do Paríža, zistiuje, že jeho pôvodné ubytovanie už nie je aktuálne a preto si nájde v cestovnej kancelárii medzi inzerátmi, letákmi, nejaké ubytovanie v tzv. dome s platanmi alebo pod platanom. Kde v nájomnom dome v zásade žije skupina ľudí rôznych národností, je tam poliak Jerzy je tam Američan Jack, je tam Francúzska Daniela, je tam madam francúzska, ktorá celý život žila vo francúzských kolóniách na Martiniku, je tam švédka Inge. V tomto nájomnom dome sa Bartlomewovi spočiatku absolútne nepáči, pretože je tam doslova temnica, kam ho chcú ubytovať. Miestnosť veľmi tesná, temná, bez vykurovania. Len toto všetko absolútne ustúpi do úzadia, keď pri odchode, keď už, už sa chce rozlúčiť so svojou, so svojou e, prenajímateľkou potenciálnou, zbadá slečnú Danielu, absolútne očarený, zabudne na všetko, aj na to, že bude mrznúť. A je jasné, ja to beriem. Problém však nastáva v momente, keď e, má povedať, kto je a odkiaľ. Je tam taký rituál, že vzájomne sa porozprávajú, jeden druhému sa predstavia. Bartolomej slzička si je vedomý, že slovo slzička nie je jednoducho vysloviteľné. A zároveň si je vedomý, že vlastne ako má odpovedať na túto otázku, kto si a odkiaľ si. Som nikto od Som zo stratenej z krajiny, ktorú všetci opustili, ktorá bola ponechaná na pospas hitlerovskému Nemecku a v ktorej sa dejú procesy radikálne fašizoidné a pravicové, s ktorými nechce mať nič spoločné. Začnú ho oslovať pán Čech. Je to do značnej miery taká skratka, ktorá ukazuje taký fakt, že je nikto odnikial na druhu. Ešte keby ho aspoň oslovili pán Slovák, ale pán Čech, je to na jednej strane pre nich v podstate im je to jedno, hej, česko slovenskom Tak skrátia to na Čech, Česko, hej, pán Čech. Ale Bartolomej je Slovák. Cíti sa byť Slovákom, rozpráva po slovensky. Pre neho je to ako keby mu vzali jeho autenticitu druhý raz. E, Nadviaže s tou Danielou e, pomerne intenzívny kontakt. Daniela sa mu samozrejme zapáči, ale ich vzťah nikdy neprerastie v niečo otvorene erotické. Bartolomej Slzička si je celý čas vedomý faktu, že skôr či neskôr bude musieť odísť, že Daniele vlastne nemá čo ponúknuť, že je v podstate človek v veľmi ťažkej situácii, má len dve možnosti, alebo emigruje a stane sa človekom bez vlasti, alebo sa vráti do svojej vlasti, vráti sa do Československa, vtedy už pomaly rozpadávajúceho sa. Je to voľba, pred ktorou stojí opakovanie. E, vie, že Daniele ponúknuť nemôže nič, hoci koketuje chvíľu s myšlienkou, že by predsa len Danielu, keby si vzal, vrátili by sa. Do Prahy tam by Daniela mohla učiť na francúzskom líceu, on by sa stal takisto učiteľom na gymnáziu, ale vie, že toto je v podstate len fantazírovanie. Prirodzenia jeho kolegovia mu ponúkajú možnosť. Ostaň, hej, ostaň vo Francúzsku, kam sa zbiehajú všetky, všetci možní ľudia. Na záver roku 1938, predovšetkým utečenci zo Španielska, kde práve sa skončila španielská občianská vojna, má možnosť emigrovať do USA, ako mu ponúka jeho spolubývajúci dokonca s tým, že kým sa nenaučí po anglicky, zabezpečí mu, zabezpečí mu ubytovanie, zabezpečí mu prácu a tak ďalej. On toto všetko odmieta. Vidí, že postavenie emigrantov vo Francúzsku je postavením v podstate ľudí, ktorí sú odsúdení na to žiť aj tak medzi sebou. Navštevuje kolóniu, emigrantov, okrem iného aj emigrantov z Československa v Padekale, kde vidí uholné revíry a vidí, že vlastne Francúzi týchto emigrantov potrebujú, pretože emigranti makajú v uholných baniach celé roky, navštevuje tam rodinu Slovákov Gregorovcov, ktorí si neustále vravia jedného dňa sa vrátime domov, jedného dňa sa vrátime domov. Dokonca ich matka Pani Gregorová v to tak verí, že sa za 20 rokov nenaučila po francúzsky, ale reálne zrejme cítia všetci, že to sú len frázy. Jedného dňa sa vrátime na Slovensko napríklad. Um, už si raz zvykli na život vo Francúzsku, už si raz zvykli na spôsob života. Ich deti sa poženili, dokonca jeden z ich synov si vzal Francúzsku za manželku. Takže je to také naznačenie, že kto raz odíde do zahraničia, už sa nikdy nevráti. Je to len také zúfalé volanie, túžba po domove. Každopádne táto návšteva spolu s tým, že Bartolomej Slzička preložil nejaké letáky pre miestnú komunitu baníkov, mu veľmi znepríjemnia pobyt vo Francúzsku, pretože je predvolaný na políciu, je vypočúvaný, upozornený na to, že by mohol byť deportovaný a tak ďalej. Každopádne Bartolomej v konečnom dôsledku aj tak túži len po jednom. Túži byť s niekým, nebyť sám. On tam, ten Paríž mu ponúka možnosť e, stratiť sa. Hej. Kráča ulicami, nikto nepozná jeho, nepozná on nikoho, každý mu dáva pokoj a tak ďalej. Ale to je pekné len na chvíľu, keď si chcete odýchnuť od toho, že ste s niekým. Ale v momente, keď Bartolomej zatúži s niekým byť, zatúži mať niekoho, tak automaticky je tu tá Daniela ako najbližšia bytosť. Daniela však takisto cíti, že s Bartolomejom pravdepodobne by budúcnosť nemala. A preto v rámci tej, toho erotického potónu, toho zvádzania, sa dočkáme len jedného jediného gesta, a to keď v podstate z lútosti, z dojatia obnaží svoje prsia a nechá Bartolomeja, nech sa ich dotýka, nech ich boskáva, ale Bartolomej to v zápäti preženie, dostane facku a od toho momentu sa e, znovu k takto intenzívnemu zážitku s Danielou nedostane. S Danielou posedáva predovšetkým v prútených kreslách na rohu dvoch parížských ulic, pozoruje život okolo seba. Daniela z neho spraví na chvíľu francúza. Takú masku francúza mu dá kúpinu šál, aby pôsobil dojmom, že je miestny. Ďalší taký moment, ktorý veľmi silno zaváňa intimnosťou, je moment, keď Daniel, Daniela nafinguje, že odchádza na Vianoce k rodine do Verdunu, Bartolomej samozrejme nemá kam ísť, ostáva v nájomnom dome, totálne prázdnom, chladnom, ale započuje, že za stenou to si je. A cez skriňu sa prehrabe šatstvom a nájde, že tá skriňa sú, je vlastne tajný vchod, že tam sú dvere do iného sveta. Do sveta nebyť sám, byť s niekým. A doslové presvedčený, že tým niekým je tá Daniela, a keď otvorí tie dvere k nej, tak naozaj Daniela je tam. Bartolomej prirodzene tú túžbu byť s niekým ilustruje viacerými spôsobmi. Napríklad nechá sa presvedčiť miestnym pekárom, aby si požičal 6 pohárov na šampanské, aby si kúpil šampanské, aby sa tváril, že očakáva nejakú návštevu a že keď to bude pevne veriť, návšteva naozaj príde. A hoci Bartolomej tri z tých pohárov rozbije, tak potom, čo objaví v vedľajšej miestnosti Danielu, už sú dvaja, potrebujú niekoho do tretice. Danielu napadne, že ich priateľk, jej priateľka Moriset je takisto sama. Bartolomej Daniela a Moriset spolu strávia noc. Slečny šantia oblečené len v negliže, teda v nočných košielkach, ale Bartolomej nie je z tých, ktorí by túto situáciu zneužili, ba dokonca si je vedomý, že tým slečnám vlastne nemá čo ponúknuť, že je to len také chvíľkové a preto ich obdivuje, obdivuje ich kryvky, ich fyzickú krásu, ale nechá ich vyblbnúť sa, sám si lahne do postele, medzi ne zaspí a to, čo slečny počas noci stvárajú, ako žúrujú, to nechá voľnému prúdu. Ten čas odchodu z Paríža, odchodu z miesta, po ktorom Bartolomej Slzička bytostne túžil, odchodu z miesta, kde navštevuje kaviárne, kina, kde chodí ulicami, kadiaľ chodila celá tá kultúrna bohéma, je už ale tu. Bartolomej sa dá na vlak smer Praha a my vieme, že odchádza domov vo veľmi pohnutých časoch, v časoch rozpadu druhej Československej republiky, v časoch, keď sa delí republika. V tomto momente cítime veľmi silnú inšpiráciu autentickým životom Dominika Tatárku, lebo Dominik Tatárka príde do Prahy práve 14. marca, v deň svojich narodenín, v deň, keď ako vieme, vznikla vojnová Slovenská republika vtedy ešte slovenský štát. A deň na to e, Prahu obsadia vojska Veľkonemeckej ríše a vznikne protektora Čechy Morava a Dominik Tatárka odchádza študovať na Slovensko. Prirodzene e, mohli by sme si položiť otázku, do akej miery je toto dielo autentické, do akej miery je toto spomínanie autentické a Dominik Tatárka toto všetko naozaj zažil. Sú signály, že naozaj poznal akúsi Morisset, píše o tom v listoch svojmu priateľovi zo štúdií. Sú signály, že naozaj a hodnoverné teda svedectvá o tom, že naozaj sa musel núdzovo ubytovať, pretože jeho pôvodné ubytovanie bolo zrušené, ale drvá väčšina textu je prirodzene fikciou. Fikciou je predovšetkým Daniela. Možno poznal nejakú Danielu, ale rozhodne nebola takou, ako ju vidí Dominik Tatárka na konci svojho príbehu. Vidí totiž Danielu, ktorá skôr reprezentuje ženy vo Francúzsku na konci 50. rokov 20. storočia, než ženy vo Francúzsku 30. rokov. Dominik Tatárka totiž... Francúzsko navštívil po druhej svetovej vojne a vydal o tom knihu reportáži Človek na cestách. V tejto knihe reportáži ukazuje Paríž tak, ako ho vidí aktuálne, teda ako ho vidí v čase príprav na písanie novely, románovej novely Prútené kreslá. A ukazuje tam aj parížské ženy, a ukazuje tam, že sú to ženy, ktoré sú emancipované, ktoré sú silno ovplyvnené nielen francúzským existencializmom, ale predovšetkým myšlienkami priateľky Jean-Paul Sartre, Simone de Beauvoir a jej knihy Druhé pohľavie. To, ako sa správa Daniela, teda ako emancipovaná silná žena, ktorá dovolí partnerovi Bartolomejovi len to, čo mu dovoliť chce, ktorá chápe jeho túžbu byť s niekým a túto túžbu mu naplňa, ale zároveň si neustále drží istý, predovšetkým fyzický odstup. To je skôr svedectvom o tom, ako Dominik Tatárka vníma ženy na prelome 50. a 60. rokov 20. storočia a menej je to svedectvom o tom, aké dievčatá postretal v čase svojich štúdí Paríži, na Sorbonne. Nech je ako chce, to základné presvedčenie dobinika Tatárku, že tým najdôležitejším v snahe nájsť vlastné ja je byť s niekým, byť v spoločenstve, sa potom zrkadlí či nielen na rovine myšlienkovej v rámci konceptu Tatárkovej zvanej Obec Božia, ale zrkadlí sa paradoxne aj v tom rídzo-telesnom, ako ho poznáme z písačiek či navrávačiek. E, otázka, ktorá z kníh Dominika Tatárku je najoslovujúcejšia pre mladého človeka, je otázka relatívne náročná. My v škole máme poznať príbeh dájemu na súhlasu. Je to trochu na škodu, pretože Dominik Tatárka má veľmi silné svedectvá o hľadaní človeka. Ja osobne by som odporučil knihy Kohútik v Agónii a ešte s vami pobudnúť. Či už je to prvý príbeh, príbeh Kohútika v Agónii, teda príbeh E, takisto majúci dosť silný e, osobný zážitok z rodiny Dominika Tatárku, príbeh z obdobia, v ktorom e, Tatárkova sestra stratila svojho syna počas druhej svetovej vojny. Alebo je to príbeh e, Lúčenia sa matky. V próze Ešte s vami pobudnúť. Oba tieto príbehy rozprávajú o tom, že Dominik Tatárka mal veľmi zaujímavý a zvláštny vzťah k ženám. Niekedy sa to odvodzuje z faktu, že bol jediným chlapcom v mnohopočetnej rodine, tvorenej mamou a dievčatami. Inokedy sa to odvodzuje s takou túžbou suplovať vlastného, nikdy nepoznaného otca. My by sme mohli hľadať mnohé rôznorodé prepojenia. Áno, ak máte záujem niekedy, prečítajte si napríklad tvorbu Pavla Vilikovského. S tvorbou Dominika Tatárku ho mnoho vecí spája. Či už je to taká tá túžba zachytiť myšlienkou akúkoľvek spomienku na vlastného otca, alebo je to taká zvláštna túžba nájsť odpoved na otázku, či prostredníctvom toho fyzického, erotického sa dá odhaliť čosi z vlastnej autenticity. Môžete si napríklad porovnať e, prózu Pavla Vilikovského Pes na ceste, takú zaujímavú scénu e, milovania sa, takisto v podstate emigranta, vyslanca našej kultúry, propagátora slovenskej literatúry v nemeckých hovoriacich krajinách, ktorý sa tam zoznámi so ženou, inou emigrantkou, emigrantkou nemeckého pôvodu, respektíve rakúskeho pôvodu, žijúcou v USA zažijú spolu veľmi búrlivú, vášnivú noc. Napriek faktu, že obaja už sú v pokročilom veku, môžete si to porovnať so scénami plný, plnými erotizmu a erotiky v mnohých, mnohých tatárkových textoch. Spočiatku so scénami veľmi decentnými, náznakovitými, neskôr otvorene erotickými a možno niekedy až prehnane otvorenými z poslednej fázy Tatárkovej tvorby. Nech je ako chce Dominik Tatárka a jeho hľadanie slobody, hľadanie spôsobov komunikácie, ktoré by mu ukázali vlastné ja, ktoré by ukázali, ako byť s inými bez ohľadu na vplyvy, ktoré sú okolo nás, je hľadaním veľmi inšpiratívnym.